Skalickí bejzbolisti Eška Outman si v poslednú aprílovú sobotu na ihrisku vo Vrádišti zmerali sily s majstrovskou Trnavou. Oba zápasy boli mimoriadne vyrovnané a víťazstvo domácim ušlo doslova iba o chlp. Zápasy sa skončili 11-13 a 11-12. Tréner Radovan Nespala však bol s výkonom svojich zverencov spokojný aj napriek chybičkám v obrane, ktoré stáli víťazstvo. Trnava je síce majster, ale ako povedal tréner, do play-off budeme my ešte lepší. V tíme sa skúšali traja noví hráči a zároveň traja skúsenejší, Timon a Nikolas Nespalovci a Marek Blin, si obhájili svoje miesta v reprezentácii a už v nasledujúcu sobotu ešte s Denisom Balogom a s reprezentačným tímom absolvovali druhú fázu prípravy na júlové majstrovstvá Európy. Spomeňme aj posledné zápasy z tejto nedele, kedy sa našim mladým bejzbolistom posilením od dvoch hráčov z Hodonína mimoriadne darilo na ihrisku s umelým povrchom v Skalici. S majstrovským tímom Trnavy vyhrali po mimoriadne koncentrovanom a zodpovednom výkone celého tímu prvý zápas 6-3 a v druhom súpera doslova deklasovali 9-0.